Ako na hojdačke. To, čo schudnete, priberiete dvojnásobne. Poznáte to aj vy? Ak si pozriete nasledujúcu reportáž, je vysoko pravdepodobné, že zistíte, kde ste možno robili chybu pri zhadzovaní nadbytočných kilogramov. Komička Evelyn, speváčka Mariah Carey či bývalá Miss Ivana Christová. Tieto tri známe dámy spája jedno. Schudnú a potom opäť priberú. Ako je to možné, že sa im zhodené kilá nedarí udržať? Viktor Bielik, odborník z relácie Reštart, má na to niekoľko dôvodov. Presne tie isté chyby totiž robili aj jednotliví účinkujúci v Reštarte. Najväčšia chyba je to, že človek vypadne z toho pohybového rytmu, že nemá toľko pohybu a snaží sa to kompenzovať tým, že začne menej jesť. Ďalším problémom je, že v snahe schudnúť vynechávame z jedálnička veci, ktoré by sme pritom mali predsa len v rozumných dávkach konzumovať. Zabudnú na svoju históriu, zabudnú na to, že sme kašovitý národ, zabudnú na to, že sú strukoviny, zabudnú, že sú obiloviny, rýža, zemiaky, toto všetko dajú preč, pretože to je tá rýchla cesta. Treťou chybou je, a to platí najmä pre dámy, že makáme vo fitku a na tréningoch a teraz pozor, až priveľa. Potom nám totiž oveľa viac chutí jesť. My si myslíme, že to, ako máme prepotené tričko, je odrazom tej našej úspešnosti v tom tréningu. Na toto niekedy bolo naozaj treba tých ľudí presvedčiť, že pomalšie, nižšia intenzita, naozaj, že ideme do takého režimu, aby sa viacej spalovali tuky, lebo potom on nebude taký hladný a na druhý deň sa naozaj zase nedoje, lebo mu klesne glukóza v organizme. Erika Barkolová, televízia JOJ. Vojvodkynia zo Sussexu sa v apríli prvýkrát stane matkou. Nedopatrením prezradilo meno, ktoré by sa jej páčilo pre dievčatko. Bude to teda vytúžená dcéra? Všetko sa dozviete na našom webe.